Je tu ďalší tanec série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Venujeme sa vektorom. V dnešnej časti sa dozvieme, čo to znamená odčítanie vektorov. Odčítať jeden vektor od druhého znamená pripočítať k nemu opačný vektor. Na rozdiel od sčítania vektorov, čo je komutatívna operácia, to znamená sčítanie vektorov A plus B, dostaneme presne taký istý vektor, ako keď sčítame vektory B plus A, to znamená prehodíme poradie. Pri odčítaní to neplatí. Dostaneme iný vektor. Vektor, ktorý má rovnakú dĺžku, ale presne opačný smer. Takže prejdeme do krvavého terminálu a otvoríme si v ňom priečinok Piš. V tom priečinku sa nachádza priečinok kód prírody, kde si otvoríme Visual Studio kód. Budeme používať ten istý súbor ako v minulej lekcii, takže zmením len titulok sčítanie a odsčítanie vektorov. Prejdeme do súboru Vector.js a najskôr si pozrieme, čo vlastne máme. Tak tu máme sčítané dva vektory, súčet bieleho a modrého vektora je vektor červený, čiže uhlopriečka vzniknutého rovnobežníka. Teraz ideme od modrého vektora odčítať biely vektor. To poradie je dôležité, od modrého biely. Takže modrý vektor, myslím, že sme nemenili, pre istotu to skontrolujem. Menili sme jedine biely, bo je teraz súčet vektorov a to je vlastne aj všetko. Takže k modrému, od modrého odčítame biely, ten sme menili, originálny biely nájdeme v BK. A zobrazíme si ten výsledok ako čiaru začínajúcu v bode 0,0 a končiacu v MX a MY. Takže už aj ten modrý vektor je zmenený. Teraz je v ňom uložený rozdiel vektorov. A nastavíme si aj farbu ťahu, aby sme to odlíšili od tých pôvodných vektorov. A farba ťahu bude odtieň červenej. Zmeníme farbu na čiernu pre všetko ostatné, aby sme nemali zase všetko červené. Takže black a hrubku ťahu zvýšim na 3. Uložím a pozriem sa na to. Takže ten červený vektor, ktorý smeruje dole, to je rozdiel vektorov modrý minus biely. A keby tam bola tá gulička by bola na spodu. To znamená, keď odčítame vektory, vždy ten vektor smeruje k tomu pôvodnému. A môžeme ukázať, že ten červený vektor zodpovedá vlastne druhej uhlopriečke toho rovnobežníka. Uhlopriečka, ktorá začína v bielom kružku a končí v modrom kružku. No a dokážeme si, že vlastne to odčítanie je pripočítanie opačného vektora. Takže vytvoríme opačný vektor tomu bielemu vektoru, pretože odčítujeme modrý od bieleho. Takže ideme vytvoriť opačný biely. Tak. Bielý vektor máme zmenený, tak musíme použiť tú kópiu. A tú kópiu opäť zmeníme. Takže biela kópia a opačný urobíme tak, že to vynásobíme minus jednotkou. Znázorníme si ten opačný vektor. Bude to opačný vektor k bielemu, takže použijeme tú bielú farbu, alicínu modrú, paradoxne. A urobíme čiaru od počiatku
toho posunutého súradnicového systému do BKX a BKY. BK teraz obsahuje opačný vektor, opačný biely vektor. Uložíme a ideme na to. A tu vidíme ten opačný biely vektor. No a keď sčítame ten opačný biely vektor s tým modrým vektorom, tak tá červená čiara bude tvoriť tieho lopriečku. Takže naozaj vidíme, že odčítať vektor znamená pripočítať k nemu opačný. Môžeme teraz ešte urobiť tú červenú čiaru medzi modrou, medzi modrým a bielým kružkom. Takže chceme urobiť modrú čiaru, takže dáme si farbu modrú, nie, červenú. Ideme robiť ten výsledok toho čítania ako voľný vektor. A tá čiara bude začínať v modrom, lenže modrý vektor je zmenený, už je v ňom uložený, v M-ku je uložený rozdiel. Tak potrebujem originál, takže musím si vytvoriť kópiu tohoto originálneho modrého vektora. Takže nech MK sa rovná M-ko kópia. Takže čiara MKX, MKY a do bieleho. Už aj tá kópia je pomenená, už je tam opačný vektor, tak z toho bieleho potrebujem ďalšiu kópiu. Kópiu originálu. Takže nazveme to kópia 2, BK2. A ideme BK2 Xová, BK2 Yová. Uložíme a pozrieme sa na to. A vidíme, že naozaj je to rovnaké, tie dve červené čiary, tie dva červené vektory. Môžeme si to ešte dokazovať ďalej. Vytvoríme aj na spodu ten rovnobežník. Tak spojíme modrý krúžok s koncom červeného vektora. Modrý krúžok, červený vektor. Tak originál modrý krúžok mám teraz uložený v tom MK. Nastavím farbu na modrú. Takže idem spájať originálny modrý krúžok, to by malo byť momentálne v MK, a chcem to spojiť s tým koncovým bodom rozdielu. A ten rozdiel máme uložený v M-ku. Takže MX, MY. Uložím a pozriem sa, či som niečo nedomotal. Zatiaľ je to v poriadku. A už nám zostáva iba spojiť ten rozdiel s opačným bielým vektorom. Takže rozdiel a opačný biely vektor. Rozdiel, opačný biely vektor. Akej farby to dám? To môžem nechať aj čierne. Takže dáme si farbu čiernu. A chcem urobiť čiaru od toho miesta, kde končí ten vektor rozdielu,
vektor rozdeľuje v MK, takže MX, MY a chcem to spojiť s koncovým bodom opačného bieleho vektora. Takže ten bielý vektor mám uložený opačný v BK. BKX, BKY. Uložím a ak to bude dobre, tak môžem spokojne ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali, čo to znamená rozdiel vektorov. Je čas vypariť sa.